Ak si nechala ujsť deň v Markíze, kedy bolo oficiálne spustenie predaja parfumu Iconic, tak si rozhodne nenechaj ujsť toto video. Dovoľte, aby som vám slávnostne predstavila moju 3-ročnú prácu. A toto je on na živo, tak to vyzerá. Krásny. Splnil sa mi sen. Je tam jedna tajná ingrediencia, že aký je váš typ. Nejaký santal. Mango alebo niečo také s veľkou dávkou korenia. A tú bazu a ten old eye. A niečo citrusové, že je tam mirha. Neodolateľná. Proste koža. Sladké drievko. Tabak. Láska Moniky. Tam cítim vianočnú salónku. Aké pocity vo vás vyvoláva? Úplná čerstvosť a úplne taká tá energia, tá sila. Výborná vôňa, výborná. Ako keby som bola úplne inde ako na Slovensku v prvom rade. Môžem si to aj kúpiť, dúfam. Neviem sa jej dotýkať. To je neuveriteľné. Ja si ťažko kupujem voňavky, veľmi ťažko. Ale toto je pre mňa wow. Na chvíľu som odletela preč a zažívam presne to, čo sa zažíva len vo sne. To je také tajné želanie, že by sme si chceli splniť. A to je presne táto vôňa. Možno, že niekde na mesiaci je taká vôňa, alebo v nejakých dimenziách takých vyšších. Že toto som ešte nikde necítila, takúto vôňu. Že väčšinou sú to vône k niečomu. Áno. Každá jedna, že toto mi pripomína tu, toto mi pripomína tu, ale na túto asi nepovie človek. Nazval by som to prelomová vôňa. Keď sa s ňou vyjde von, tak to je super. Ale presne keď niekde vojdete, tak keď prejdete do iného prostredia, tak tá vôňa ešte sa zvýrazní. Takže je to prelomová vôňa. Proste vôňa okamih. Nepoviem, že balzám, tých je veľa, ale ako taký liek, ktorý hľadáte po únavnom dni a potom čakáte, čo to s vami spraví, že ako zaúčinkuje. Úžasné, tam je všetko. Ten je na deň, na večer, na každú príležitosť kľudne. Do postele by som si ho nastriekala. Áno. Tá vôňa dokáže človeku v tom jeho kvázi bežnom živote tak mu vie zvýrazniť okamihy, ktoré mu zostanú v pamäti a vždy sa nespomenie. Ešte som ani také nemala možnosť nikdy ani cítiť. Taká čistota, podľa mňa je to nežnosť. Ale zároveň je tam aj tá sila, lebo neporaziteľná. Potom mám schodené od Dior cez neviem čo Louis V, ako naozaj, ako toto je. Ale trvalo mi to 3 roky. Ale výsledok je skvelý. Aj tie druhé vône, keď v robote. Že po tebe je iba taká vôňa, keď vyjdeš niekade. Lebo to je tvoja vizitka. Nepovedal, a keď som sa s týmito, tak hneď si ľudia všimli. A keby ste ju mala ohodnotiť od 1 do 10, tak koľko je dáte bodov? 10 je najviac. 10. Určite medzi 10. 9,8. Máme 9. 10. Yes! V momente mi zavoňalo. 10. Na 10. 10, absolútne top. Že som dala 9. 9,5. 10. Práve ste počuli hodnotenia reálnych ľudí, ktorí tu boli v Markíze. Ich názory, čo v nich tá vôňa vyvoláva a tipy na tajnú ingredienciu, ktorý v sebe ukrýva. Ale pre mňa osobne, čo bolo najviac, je to, že niektorí sa dokonca vrátili a kúpili si ešte jeden. Ja verím, že teraz budete mať aj vy v hlave jasnejší obraz o tom, aká vôňa Iconic je, ale dovolte, aby som vám povedala ešte niečo dôležitejšie, aká je jeho misia. Misiou Iconicu je posilniť tvoje vnútro, aby si sa stala reálne osobou, po ktorej si vždy túžila, akou si sa chcela stať, tak už si ju poďme žiť tú osobu. A tu máš na to ten hashtag Som neporaziteľná. Viete, čo to znamená? Že si neporaziteľná. Nájdite tej vôni nejaké špeciálne miesto, aby si to stále videla, aby si nešla na autopilota. Každé ráno, keď si ju otvoríš, tak zbadáš tú krásu a musíš si proste spomenúť na to, že si moc hezká, že máš tú korunu na hlave, že máš tú gloriolu. A tu máš zas afirmácie. Som silná, som nebojácná. Keď si ju vyberieš von, tak je ťažký ten flakón. Proste to je tam skrytá tá
sila. Viete, lebo ja prvý Mercedes, čo som mala, keď sa ma spýtali, že aký tam chcem motor, a ja, že viete čo, úplne dajte mi motor aj z Trabanta, mne to je jedno, len nech mám Ferrari. Proste celá som sa triasla. Takže tu máš proste skrytú silu. A keď sa ty navoniaš, zažmúriš oči a zacítiš tú vôňu, tak vieš, že si Markíza, pretože my sme komunita, my už patríme k sebe a tá sila ťa bude sprevádzať počas celého dňa, pretože si už neporaziteľná. Keďže nám bez veku čas beží, tak si toto dajte do poznámok, do budíkov, všade. Túto stredu, ale len na 1 hodinu od 19.00 do 20.00 spúšťame, oni to volajú, že droby, ja neviem, čo to je. Spúšťame predaj parfúmu Iconic, ale naozaj toto striehnite v stredu o 19.00, lebo je možné, tam bude zas len pár kusov, že sa to za 5 minút vypredá. Pretože toto je sila, toto je byť neporaziteľná. Ja stále Kevkovi hovorím, že keď aj ja tu nebudem, tak Markíza a Iconic tu budú.